22 V13 One Block at the Time. To bude nejaká aprílová verzia. Počkaj, toto si musím ísť skúsiť zahrať. To som fakt zvedavý, ty kokos, čo to je? To vyzerá, kámo, to vyzerá jak Among Us na tom normálne. Čo ti šibe? To čo je? To je čo toto? To... Prosím... Prosím... A kde mám hotbar? Kde mám hotbar? To je proste... Tu nemáš ani... Tu nemáš ani otvoriť inventár proste. Toto iba... Iba zoberieš blok... Ani od... Kámo, šibe ti? To nie... Kámo, nie... To tento... Ne... To je šibe... Kámeš... A počkaj, jak sa berajú, zbierajú itemy? Je tu chat? Je tu chat, okej, dáme locate, village. Ty môžeš mať iba jeden blok, proste takto nosiť blok môžeš, to je celé. Proste celé. Počkaj, keď sú tu nejaké čestky, dajú sa otvoriť tie čestky? Kámo, to sa nedá ani spať. Dobre, spať sa dá. Crafting sa dá používať, ukáž, ty máme čestka. Ukáž, dá sa otvoriť čestka, schválne. Jakže nedá? Tak, tebe šíbe to, kde som? To si môžem zobrať? Jaká debilina? To čo je? Kaž toto kámo, to je nugetka, počkaj, chcem ten plate. Kámo! Dobre. Zoberieme obsidian, jak to vyzerá inak? Kukaj. Počkaj, počkaj, ešte niečo iné musíme skúsiť. Dá sa zobrať krava? Né! Tu máš krava? Tu máš krava, dá sa toto? Dobre. Včera si mám niečo givnúť. Ja s tým nemôžem strieľať. To je úplne inak realistické. Dá sa to zobrať? To mi... To je blok. To je proste blok. To je proste blok. Dobre. Kamo. Ja normálne nemám slov. Ja normálne, že nemám slov. Čo ti šibe? Ja si môžem lietať. Chápeš? Ja... Čo to, kde to je? Čo to je za Minecraft, ktorý ste pali? Počkaj, ja môžem zahodiť? Počkaj. Dobre. A inak to znamená, že keď pôjdem do endu, viem zobrať draka? Idem to skúsiť. To je smeč! Áno, meče! Káme, ten meč... Dobre, dobre, dáme tu meč, ideme ďalej. Ježiš, nie! Oni dali preč portál. A počkaj, my si môžeme... Ja mám nápad. Ja mám veľmi dobrý nápad, počkaj. Á, I see, funguje to! Funguje to, tak toto je super spawn, počúvaj. Ja si chcem skúsiť zobrať draka na toto, na seba, ukáž, kde si dráčik. Buď dráčik, bude niesť dráčika, to som zvedavý, ukáž to. Ukáž to, kámo, počkaj. Počkaj, ne, poď sem, poď. To nemôžem, asi to ani nepôjde, to je škoda. Asi to nejde, to je škoda veľká. Ukáž to, poď sem. Kámo, bolo by si prestať akože bežať? Škoda, nejde to, skúsme ísť do Nether portálu. Ukáž, čo také by som tu mohol skúsiť akože zobrať? Aha, ukáž, prasa zoberiem. Mám prasa. Teraz ho zahodím niekde, počkaj, zoberieme takto do lávy a že... Opa! Ja som otrasný, to je nemožné toto. No nič, vyzerá, že toto je asi všetko z tohto 1. aprílového snapshotu, kde mám očividne dve ruky a môžem mať jeden blok so sebou a môžem zdvíhať všetky možné zvieratá a všetkých možných mobov. Dosť zaujímavý snapshot, musím povedať, dúfam, že sa video páčilo, ak áno, nechajte like, odber a pekný komentár, budem za to veľmi rád tiež, sociálne siete v popisku, Twitch, TikTok, Instagram, budem veľmi rád. Majte sa pekne, krásne, vidím sa ďalšie videa a zatiaľ sa majte, ahoj!